Zdravím vás, takže týmto videom by som chcel začať novú sériu videí, ktoré by sa venovali zarábaniu na internete. A toto video by sa venovalo konkrétne plateným e-mailom. Takže začneme. Som na stránke Clickmail, ako môžete vidieť. Odkaz na túto stránku máte pod videom. Takže zaregistrujete sa, zadáte svoj e-mail, prihlasovacie meno, heslo a tak ďalej. A budú vám posielať e-maily, ktoré vyzerajú asi takto. Takže si to jednoducho otvoríte, pôjdete na spodok. Tu môžete vidieť, koľko sa vám pripíše za tento e-mail. Kliknite sem. Tuto musíte chvíľku počkať, ale nemusíte byť konkrétne na tejto stránke. Môžete sa napríklad čo pozrieť na Facebooku, ale vidíte, je to veľmi rýchle. Napíšem, odmena bola pripísaná, tým pádom to môžete vypnúť. A idem na svoj účet. Pozriem si môj kompletný prehľad. Mám tu 10 €, 37 centov. Pozriem si mail. Kliknem sem. Chvíľku počkám. Je to okolo 10 sekúnd, ale pri každom e-maili to je inak. Tak a teraz môžete vidieť, že sa mi pripísali 2 centy. Na tejto stránke môžete zarábať ale aj platenými klikmi. Takže ako môžete vidieť, čo tu máte, len sem kliknete a funguje to podobne ako pri e-mailoch. Chvíľku počkáte, zatiaľ si môžete dať čo porobiť na Facebooku alebo tak. To trvá trošku dlhšie. Zase vidíme, že sa mi pripísali nejaké tie centy. Ale hlavná vec je, ako môžete vidieť, odporúčací program. Takže ja som pozval nejakých priateľov, ktorí si tu založili účty a tiež takto klikali a vlastne z nich dostávam určitý profit, keď klikajú na tie reklamy. A oni môžu pozvať ešte ďalších ľudí. A aj z tých budem dostávať profit, oni ďalších a takto až do levelu 5. Peniaze, ktoré zarobíte, si môžete vyplatiť od 10 €, čo ja už mám. A dá sa to vyplatiť na PayPal, čo je veľmi dobré. Pozvať priateľov môžete cez takýto link alebo cez banner. To už je na vás. Tu si môžete potom pozrieť, aké e-maily ste potvrdili. Ak ste náhodou nejaké zabudli, tak si to môžete pozrieť. A myslím, že je to celkom dobrá stránka. Pozeral som už aj také ostatné na tieto platené e-maily, ale táto sa mi dala zatiaľ najlepšia. Takže to by bolo všetko. Toto boli platené e-maily. Ak si to chcete vyskúšať, tak odkaz máte pod videom. Ja som za také 2 mesiace zarobil 10 €, čo je celkom slušné. Neviem, ale som na to neminul moc času svojho. Ja si myslím, že sa toto zaplatilo. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Tak sa majte. A ešte by som chcel ukázať jedného užívateľa, ktorý na tom zarába dosť veľké peniaze a pozval 1727 ľudí na túto stránku a z nich získal 89 € a tí ľudia pozvali ďalších a tak ďalej. A dokopy zarobil 117 €, čo je celkom dosť. Neviem za aký čas, ale tak sú to slušné peniaze, si myslím.
Tak to aspoň vyskúšajte.